Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Ark. A ja som si sem vyletel pozrieť východ slnka v Arku, lebo je to naozaj nádherné. A po dlhom čase Ark, takže nezabudni tam hodiť like, hej, hoď tam aj odber, ak ho ešte nemáš. A my sa ideme vrhnúť rovno do hry. Ja som hral pomerne doza kamerou, všetko si dneska ukážeme. A nepadlo mi to, alebo respektíve nepadalo mi to, občas mi to seklo, ale prebehlo zase niekoľko aktualizácií a prestalo mi to padať, tak som si povedal, že to skúsim natočiť, takže uvidíme. Uvidíme, ako to pôjde. A dneska by som sa chcel venovať tomuto podlažiu. Dneska by som si to chcel zariadiť na komplet, tento náš baráčik. Takže zapojíme si elektriku. Keď sa pozrieš do sústruhu, tak ja som kraftoval a zháňal všetky materiály. Mám vykraftovaný generátor, mám vykraftovaný grill, mám vykraftované dve chladnice, kapsule a samozrejme aj nabíjačku na kapsule. Takže ja som naozaj hral pomerne dlho za kamerou, lebo na elektroniku potrebuješ perly a železo, takže ja som si vykraftoval skubu a bol som v oceáne na našom sárkovi na perliach a samozrejme aj na rope, takže máme pomerne dosť veľa ropy a ostali nám aj nejaké perly. Samozrejme som bol aj na obsidiáne a na cementovej paste, lebo z toho sa zase robí polymér. Polymér som potreboval hlavne na tú nabíjačku a na kapsule, takže mám tu v podstate asi všetky veci, čo tu náka chcem zakomponovať, takže my sa dneska tomu povenujeme určite. Inak keď sa čuduješ, čo tu robí toto, tak ja sa čudujem tiež, lebo ja som tu zjavne niečo vyhodil a keď sa pozrieš, tak tu nič není. Nič tu není, ja to tu mám už strašne dlho. Ja absolútne nerozumiem, prečo sa to nechce despavnúť. Vidíš, že tam je aj nejaký ten čas, ale nejde to. Nejde to proste, neviem, či to je nejaký bug, ale bohužiaľ už to tu asi budeme mať nastálo, lebo vravím stále, keď som zapol Ark, tak to tu bolo a to isté sa stalo aj s našim stolčekom. Tu náka sme vlastne mali stolček. Mimochodom, ja som kraftoval aj nejaké šípy, aj nejaké narkotika. Tento stolček mi vlastne zmizol a tie možný, že som mal proste rozložené aj s tým stolom, keď som sa napojil do hry. Ja neviem tiež, či to je nejaký bug, ale keď sa pozrieš, tak ten stolček vôbec neviem položiť na tú platformu. Vidíš to? Ja neviem, či máš aj ty taký bug, ale nejde mi to vôbec položiť semku. Alebo som vykraftoval nejaký blbý stolček, ale nevykraftoval. Tento stolček sme tam mali a nejde mi to tu absolútne dať. Takže ja som vykraftoval hmoždíž a dal som ich len na zem. Neosedlával som žiadneho dyna, lebo to si chcem nechať vždycky na video, ale robil som nejaké tie prípravy. Keď sa pozrieš do inventára, tak mám 158 narkotických šípok a vraví, mám pomerne dosť narkotík aj v tej skrini, takže pohodička. Inak vykraftoval som aj tieto veľké skrine, tie chcem nejako zakomponovať aj na to vrchné podlažie, nech máme aj tam nejaké uložisko určite. A robil som hnojivo, robil som nejaké hnojivo. Keď sa pozrieš do nášho šreka, tak vidíš, že tu mám skubu, mám tu komplet skubu. Ja som si väčšinou brával len plutvy a tento vrch, hej, lebo tie okuliare mi malinko prekážali. Môžeme si to ukázať, môžeme si to ukázať, ak si to ešte nevidel. Ja sa vlastne prezlečiem tu náka. Dáme si plutvy, dáme si skubu a dáme si okuliare, ale ja som mal aj ten spodok nejako, nie? Ja som mal podľa mňa aj ten spodok, tie gate, ale neviem, kde sú, no neviem, neviem, kde som ich dal úprimne, ale ja som sa vždycky takto vyzbrojil v skube, lebo vydržím samozrejme dlhšie pod tou vodou a chcel som ťažiť ropu a hľadal som tu samozrejme tie perly, takže aj v Arku som hral v podstate Subnautiku. Lebo som potreboval tie perly a tú ropu. Inak skoro som aj umrel, lebo je to tam nebezpečné. Je to tam naozaj veľmi nebezpečné v tom oceáne. Vždycky sa mi podarilo nejako ujsť, takže našťastie som neumrel. Našťastie som od toho sárka neprišiel, čo je určite super. Ja sa teda prezlečiem naspäť, výborne. Takže toto som robil za kamerou. V podstate som sa len motal tunáka okolo baráku. Bol som vybrať nejaké supply dropy a
To bolo asi tak všetko. Ja som nič také podstatné a nič také dôležité nerobil. Vravím, chcel som si to nechať na video. Poďme sa teda nejako vrhnúť do zariadovania tejto miestnosti. Ale rozmýšľam, či som vám povedal všetko. Inak bol ešte pár aktualizácií a keď sa pozrieš semku, tak oni popridávali zase nejaké veci. Samozrejme pridali novú mapu, to už určite viete, tú púštnu. Tú Scorch Earth, alebo nejako tak sa volá. To bolo aj v jednotke. Nehral som ju mimochodom, takže určite si ju niekedy zahráme v budúcnosti. A vravím, pridali tu pomerne dosť veľa vecí a zmenili aj ten kohútik. Oni tam normálne dali ventil ako keby. Ja keď som to zapájal, tak som presne hovoril o tomto, hej, že mohli by to nejako vylepšiť, to napájanie, aby to vyzeralo krajšie v tej vode, že by tam mohol byť nejaký ten ventil. Neviem, či si pozreli moje video, to asi ťažko, hej, ale prerobili to, naozaj to prerobili a teraz to vyzerá za mňa určite lepšie. Vyzerá to naozaj super, taký dizajnový prvok, vyzerá to naozaj parádne, vtedy tam bola vlastne len tá klasická trúbka ako z ARK jednotky a teraz tu krásne prirobili tento ventil, takže za mňa určite super. Neviem ešte, akú zásadnú zmenu by som vám tu nejaká ukázal. Je tu teraz nejaký bobstail alebo niečo také, preto tu mám aj tieto veci. Neviem úprimne, čo to znamená, je to asi nejaký mod pridaný do ARKu. Neviem, či to bude nastálo tu nejaká, alebo to je len nejaký dočasný mod, inak kupuje sa to, takže ja som to samozrejme nekupoval, lebo ono to pridáva asi len nejako toto. Ja neviem, neviem presne, čo to robí, môžete mi určite napísať dole do komentárov, ak viete. A rozmýšľam, že či tu je ešte niečo také zásadné, čo zmenili. Ja som to tu tak na náhodu vlastne prechádzal, keď pridali tú mapku a pridali tieto nové veci, tak som si to tu nejaká prechádzal a natrafil som na náhodu vlastne na ten prívod, hej. Výborne, máme tu Bronta, to je parádička. Kurník, to si robíš srandu, no čo s ním teraz? On asi spadol z vrchu, že? No ja ho nechám zatiaľ tu a poďme sa teda rovno vrhnúť na to zapájanie. Inak mám vykraftované zatiaľ len dve kapsule, lebo som nemal toľko materiálov na to, ale to určite do budúcna zmeníme. Ja by som chcel tých kapsulí určite viac. Ja som rozmýšľal, že ten generátor by sme si mohli dať niekde tunáka do rohu. To by bolo asi rozumné, že? Viem ho nejako otočiť tu. Aha, viem ho otočiť. Ale neviem, že či je to nutné ho otáčať, lebo tunáka nie sú už tie prívodné trubky nejako. No neviem, ja ho teda skúsim položiť takto. OK, výborne. Dal som ho tu nejaká napresno. Počkaj, jednu skriňu si môžeme dať sem, druhú skriňu si môžeme dať sem, výborne. Nech máme aj tu nejaká nejaký odkladací priestor určite. Tu nejaká si dáme tú nabíjačku na kapsule. To by sme mohli spraviť teoreticky, že by sme ju dali takto na stred. Jedna nám bude stačiť. Ja som vždycky robil dve tie nabíjačky, ale ja som ich nejako nevyužil, takže dáme si len jednu. Dáme si len jednu tú nabíjačku. Dáme si ju takto, výborne. Tu nejaká rozmýšľam, že by som mohol dať nejako plot, ako keby nejakú zábranu. Neviem, či tam chcem dať ten stĺp takto. Že by tu bola vlastne taká ako keby zábrana cez tie schody. Ako to vyzerá stade to. Nevyzerá to zle úprimne. Sice sa mi to trošku znížilo, ale není to taká katastrofa za mňa. A keď tam dám ešte tie brány nejako. Takto, výborne. A tu dám tiež, parádička. No, vyzerá to super. Tak toto vyzerá fakt super. No a teraz tam nejako zakomponovať ešte ten grill a tie chladnice. A úprimne neviem, ako to funguje. Či stačí zapnúť ten generátor a bude to nejako napojené, alebo naozaj neviem, nejako som si to nepozeral, takže necháme sa prekvapiť. Tu nejaká by som dal jednu chladnicu a tu nejaká druhú. Určite chcem minimálne dve chladnice. Mám to pomerne natesno tu nejaká, ale to nevadí. Ten grill by som predelil skrýt, aby sme mali aj tu nejaký odkladací priestor, alebo je to blbosť. Dám tu teda jednu skriňu medzi a tu dám teda ten grill. Takto. Výborne. Vyzerá to super. Ten grill prerobili úplne, človeče. Tu sú aj nejaké panvičky, vidíš to?
Ečko, viem si tu opekať mesko, výborne, parádička, vyzerá to naozaj parádne, počkaj, ja si tie kapsule dám teda nabiť nejako, aj keď nemusím ich nejako nabíjať úprimne, ale dobré je, že už máme tie kapsule, to je určite super, lebo budem si môcť nejako prenášať dinosaurov už takých väčších, čiže v tej ďalšej epizóde by sme si mohli osedlať niečo väčšie tým pádom, keďže máme už tie kapsule. No a teraz to nejako zapojíme. Tunáka by som mal mať nejaký benzín, 99 kusov, tunáka nám bude stačiť nejakých 19 kusov v tom sústruhu, to nejako veľa nežerie. Tunáka si dám 17 kusov do toho grillu a zvyšok si dám teda do toho generátoru. A stačí to zapnúť teda? A nehučí to tak, počuješ? Ono to nehučí to tak ako v jednotke. V ARG jednotke proste ten generátor strašne hučal a už to ide? Už je to napojené? Svieti tá chladnica. Ono to je už napojené, človeče, to si robíš srandu. To je takéto jednoduché v ARK 2, wow. Tak to je parádička. Aspoň som sa nenatrápil ako v tých minulých sériách, ale tak bolo to aspoň vtipnejšie. Teraz som to proste len naskladal a zapol a ide to. Za mňa máme hotovo, máme teda tunáka chladnice, takže ja si tu môžem odkladať to meso určite. Ja si ho tunáka zoberiem z tej udiarne a nechám si aj tú udiarne. To za mňa tunáka ničomu nevadí, keď ju tu nechám. A tu by som si mohol dať tiež nejaký dizajnový prvok. Nejakú tú mapku by som si tu mohol dať, ako to máme tu. Ja som obiehal tie supply dropy a som nachádzal pomerne dosť veľa vecí. A úprimne neviem ani, čo je toto, hej. Tu máme tú mapu, ja neviem, či chcem tú mapu dávať aj hore. Počkaj, tu je nejaký obraz. Tak môžeme si tam dať nejaký obraz, nie? To bude nejaký vzor, ten obraz, alebo ako to bude vyzerať? OK, tak to je krásny obraz. Výborné. To máme parádny dizajnový prvok. Parádička. Takže máme takýto parádny obraz v ARKu. Akože to som veľmi nepobral. Ale OK. Alebo robím niečo zlé? Podrž háčko. Hopa. To som nechcel. No nevadí, tak tam máme nejaký fliačik, alebo že by sa tam dalo nejako malovať na to. Viem, že v ARKu je štetec, ale to je na steny sa mi zdá, nie? On teraz neviem, či ho nájdem. To je paint, nie? Alebo niečo také po anglicky. No vidíš, ja som v angličtine perfektný. Potrebujem kožu, počkaj, si to odomknem, že by sa naozaj na to nejako malovalo štecom. Koža, teč a drevo, to nie je nejaké náročné na výrobu. Takže kraftujeme štetec. Ešte je teraz otázka, ako to funguje. Viem, že sú tu aj nejaké farby, ale ako sa to kraftí, ja som v živote v ARKu nemaloval. A to mám už nahratých pomerne veľa hodín na ARKu a aj tak som všetko tu náka nevyskúšal. Počkaj, farba je kolor, nie? Alebo sa mýlim, alebo kolor, takto. Nejako by sa mala robiť farba na ten štetec, nie? Alebo hovorím blbosť nejakú. Aha, štetec mám v ruke, parádička, tak poď, tak maluj. Aha, no a teraz, ako to funguje? Tu nejaké uložiť, chápem. Ja tomu nerozumiem, ja tomu absolútne nerozumiem. Počkaj, to z seba môžem nafarbiť, ale ja chcem ten obraz. Háčko. Aha, háčko a klikneš, OK. Kolor, vidíš, tu sú farby. Neviem, ako mám spraviť nejaké farbivo. A nerobí sa farbivo inak nejako z bobul, alebo je to blbosť? Je to veľká blbosť? Čo je? Kurník, všetci mi zavádzajú tunáka. No neviem, úprimne, ideme vyskúšať. To čo je tunáka? To čo máte tu party? Kurník, chodte preč, stáde to. Nechajte ma v kľude tunáka. A ja umriem proste. Počkaj, nemám tu nejako tie flaštičky na healovanie? Mám. Flaštičky na healovanie mám, takže dám si. Aha, nemusím dať háčko, iba kliknem. Nie pravým, ale ľavým, chápem. A teraz to farbivo. Ako to farbivo by sa vyrábalo? To by som chcel vedieť nejako. Nerobí sa to v niečom, to farbivo? To by inak dávalo logiku, že? Že by som tam nejako rozdrvil tie bobule na farbivo. No neviem, ja tu úprimne nič nevidím, alebo že by sa to nejako robilo v moždíži. A to je blbosť, ja tu nemám nič také. Nemám tu nejako farbivo. Tu je aj nejaký sprej, vidíš to? Akože to je pomerne dosť náročné na výrobu, povedzme si. Ja skôr tým štecom, hej?
Ja skôr by som si niečo namaloval tým štecom, to je také originálnejšie, ale neviem ako úprimne. Nevidím tu nič také za mňa. Alebo som možno len slepý, to je tiež možné úprimne. Ok, čiže ja na prázdno keď dám pravým, tak asi viem nafarbiť seba alebo oblečenie. Absolútne neviem ako sa robí to farbivo a pozerať si to nechcem, takže nechám to na vás, napíšte mi dole do komentárov, ako sa robí nejako farbivo na ten štetec. A pozri sa, čo sa tu deje, to je neuveriteľné tu náka 130 level. Pekný level toho parasaura, človeče. A neviem, čo sa tu absolútne deje. Vy tu máte party, ja som nikoho sem nepozval. Kurník. Takže napíšte mi, ako sa robí to farbivo a ja si myslím, že za dnešok by to bolo asi všetko, lebo ja som chcel dneska nadizajnovať, alebo respektíve zariadiť vlastne len to druhé podlažie, čo sa nám určite podarilo. V tej ďalšej epizóde by sme si teda mohli niečo osedlať, ja to nejako premyslím za kamerou, ale pre dnešnú epizódu by to už bolo naozaj všetko a ja sa s vami lúčim. Čaute. A inak ani raz to neseklo, takže ja si musím poklopať a dúfam teda, že ten Ark už pôjde ako má.